Skupina umelcov z Chorvátska a Rakúska vybuduje v Košiciach unikátne bludisko. A to len vďaka lepiacej páske. Budete môcť liezť po jeho útrobách a neprilepiť sa. Celá konštrukcia bude zavesená vo vzduchu, upevnená len medzi piliere. Cenami ovenčení umelci, ktorí si hovoria Numen for Use, použijú 50 km lepiacej pásky. Koncept je vytvoriť objekt prchavej architektúry, ktorý zapadne do priestoru a vyplní jeho časti. Tentokrát je to v interiéri, ale zvykneme pracovať aj vonku. Vznikne tak taká priesvitná pavučina, ktorá pracuje s tou architektúrou daného miesta, do ktorej návštevníci budú môcť vstúpiť, prejsť sa v nej, ľahnúť si, čiže je to naozaj taká zážitková vec, ktorá precestovalo strašne veľa krajín a do Košic prichádza úplne v novej forme a podobe, ktorá bude vytvorená práve pre tento priestor. Rakúsko-chorvátske umelecké združenie funguje už 15. rok. Ako sami vravia, nikdy si nerysujú nákresy, vždy pracujú až na mieste. Bez podporných pilierov a materiálov vytvoria unikátne organické dielo, akúsi pevnú a stabilnú pavučinu. Technika je veľmi zaujímavá, ide o úplne bežnú lepiacu pásku, ktorú neustále naťahujeme. Stretching the tape over and over. It's an organic shape. It's an organic shape, but áno, ide o organický tvar, nerobíme žiadne prípravné nákresy. Rovné línie neustále naťahujeme a prekladáme do niekoľkých vrstiev, až kým sa nezačnú formovať do organického tvaru, ktorý sa vyvinie úplne sám a práve preto je tak pevný a stabilný. Inštaláciu Numen Tape Košice si budete môcť pozrieť a vyskúšať na Technickej univerzite od soboty do konca februára. Jozef Demeter, Televízia Naša.